Dobrý deň vám prajeme zo štúdia agentúry SITA. Vytvára sa nová vláda, výroky časti koaličných partnerov výrazne naznačujú zmenu zahranično-politických priorít. Ako sa tieto zmeny môžu dotknúť zahraničného obchodu, osobitne exportu, sa porozprávame s bývalým štátnym tajomníkom Ministerstva zahraničných vecí a súčasným predsedom Rady slovenských exportérov Lukášom Parískom. Dobrý deň prajem. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Slovensko je otvorenou ekonomikou s dominantným podielom exportu aj importu na celkovom hospodárstve. Pre slovenský export sú z hľadiska vlády, respektíve ekonomickej diplomacie kľúčové Ministerstvo zahraničných vecí a Ministerstvo hospodárstva. Aká je naša aktuálna pozícia z hľadiska týchto rezortov? Čo sa týka týchto dvoch rezortov, tak áno, je pravda, že o zahraničnom obchode, či už hovoríme o investíciách alebo o exporte, tak tieto dva rezorty sú tie najviac kompetentné, alebo tie, ktoré z toho kompetenčného zákona aj vyplývajú jednoducho povinnosti a nástroje realizácie tej zahraničnej politiky v oblasti obchodu. Faktom však je, že dnešný stav reflektuje nedokončenú reformu z roku 2011. Ak si správne pamätám, kedy bola presunutá časť, alebo teda všetci obchodní radcovia na Ministerstvo zahraničných vecí, avšak kompetencia zahraničného obchodu zostala gesčne podľa zákona na Ministerstve hospodárstva. Čiže dnes máme výkon tejto agendy relatívne rozpoltený. Nepovedal by som, že to je nejaká svetová výnimka. Sú rôzne modely, ako tieto záležitosti fungujú. Ale faktom je, že podpora zahraničného obchodu je na Slovensku na môj vkus alebo na môj pohľad veľmi nesystémová a neefektívna. A určite je to aj zapričinené tým, alebo je to zapričinené tým, že si to delia jednoducho nielen tieto dva rezorty, ale aj rôzne podriadené agentúry. A skôr sa stáva, že ten štát niekedy buď vytvára duplicity, funguje neefektívne, bez synergií, eventuálne nespolupracuje a v niektorých prípadoch dokonca bojuje sám so sebou. Čiže určite by pomohlo, keby sa táto oblasť zreformovala, zjednotila, zefektívnila. Slovenský zahraničný obchod v roku 2023 zmenil minuloročný trend záporného výsledku, teda vyššieho dovozu ako vývozu. Po 8 mesiacoch roka je prebytok zahraničného obchodu vyše 482 miliónov eur, čo je v porovnaní s rovnakým obdobím minulého roka zlepšenie o takmer 580 miliónov eur. Nárast prebytku sa však takmer jednostranne viaže na zvýšenie exportnej výkonnosti automobilového priemyslu. Toto nie je úplne bezpečná pozícia. Vie ekonomická diplomácia pomôcť rastu exportného výkonu v iných oblastiach priemyslu či služieb a či to robí dostatočne? Skúsim rozdeliť tú odpoveď možno na dve alebo na tri časti. Čo sa týka tej štatistickej. Ono to, že teraz za určitý segment časový, povedzme tých 8 mesiacov, je tam reflektovaný rast, toto budem považovať za relevantné, keď to pôjde 3 roky po sebe. Jednoducho tie štatistiky sa vyvíjajú v čase. Najväčší problém pre slovenskú ekonomiku je to, že sme sa dostali do vlastne prepadu a pasívneho salda zahraničného obchodu v ostatných rokoch a to by nemalo byť nikdy. Slovenská ekonomika je tak prudko naviazaná na export a tak veľmi je ten zahraničný obchod ako keby udáva to tempo tej ekonomiky, že ten obchodný prebytok bol v zásade vždy. Otázka už je iba, akým spôsobom ako bol vysoký, prípadne ako sa menil v čase. Ale je veľmi neštandardné, ak sa dostaneme do minusu. A to, že teraz sa dostávame opäť do toho prebytku, to je asi vec štandardná. Ak sa bude ten prebytok výrazne zvyšovať a bude to trvať, ako som povedal, 2-3 roky, tak potom môžeme hovoriť o nejakom pozitívnom trende. To, že za 8 mesiacov sme v pluse, ešte neznamená, že ku koncu roka budú tie čísla kladné. Čo sa týka toho, že to zapričinuje, alebo je to vďaka automobilovému priemyslu, no tak to je tá druhá oblasť, na ktorú my v Rade slovenských exportérov poukazujeme relatívne často a snažíme sa, aby si to začala aj vláda uvedomovať, pretože prichádza nám 5. automobilka. My dnes pri tých 4 automobilkách na Slovensku vlastne vidíme, že viac ako 60% zahraničného obchodu, 60% exportu realizuje automotív priemysel alebo reprezentuje automotív a k nemu naviazané firmy a subdodávateľia, čo je významná časť nášho exportu z komoditného pohľadu. Čo sa týka pohľadu alebo regionálneho alebo teritoriálneho, tak 90% našich vývozov, teda exportov, ide na trhy Európskej únie.
Ako ste vypovedali, toto nie je vôbec bezpečná pozícia. Je to veľmi monotónna záležitosť, aj čo sa týka výroby samotnej a teda toho sektoru automobilového, ale aj čo sa týka teritoriálnych vývozov. To znamená, že akákoľvek kríza v automobilovom priemysle, akákoľvek kríza v Európskej únii automaticky veľmi tvrdo zasiahne slovenskú ekonomiku. Z krízového pohľadu alebo manažmentu je potreba diverzifikovať. Či sa bavíme o teritoriách, či sa bavíme o sektorových súčastiach a komponentoch našej ekonomiky. Napríklad rakúski partneri, ak sa nemýlim, tak majú 40% vývozov mimo EÚ a len 60% v rámci Európskej únie. Čiže určite sa dá ten balans alebo ten pomer možno zvrátiť aj trošku v prospech iných teritorií a iných segmentov a na tom by mala pracovať slovenská ekonomická diplomacia, ktorá žiaľ funguje neefektívne pre nedostatok ľudských zdrojov, pre nedostatok financovania a hlavne pre nesystémovosť výkonu tých zahranično-obchodných politík. Čiže áno, my máme ekonomických diplomatov, tí, ktorí sa viac snažia, zaberajú v tom teritoriu, tak dosahujú nejaké výsledky, iní možno trochu menej a už vôbec sa k tomu nejakým spôsobom centrálne nepristupuje, že by sa to vyhodnocovalo alebo že by sa udávali adekvátne stratégie, ktoré by sa náplňali. Čiže naspäť k vašej otázke, možno trochu obširnejšie. Má do toho, čo ekonomická diplomácia možno povedať, alebo ako vstúpiť. Mala by to robiť aktívnejšie, efektívnejšie a mali by sme to my ako štát mať viac systémovo uchopené. Pretože jednoducho tie výsledky asi hovoria o tom, že to nejde správnym smerom. Či máme aj nejaké konkrétne pozitívne príklady, možno kedy veci fungovali tak, ako mali? Tak ja verím tomu, že áno. Ja by som nechcel vo všeobecnosti nejakým spôsobom zatracovať alebo negovať možno výsledky jednotlivcov a snahu jednotlivcov v štátnej službe alebo v tej našej diplomatickej službe, že by nedosahovali výsledky, to som nikdy nepovedal. Ale nejaké jednotlivé parciálne záležitosti netvoria alebo vo výsledku nemusia ten systém alebo ten celok tak výrazne ovplyvniť. My dlhodobo v Rade slovenských exportérov hovoríme to, že nám chýba systémovosť, nejaké to jednotné riadenie a smerovanie, ktoré by sa naplňalo na základe aj nejakého politického zadania. Toto sa nedeje. Čiže poviem to takto, že je mnoho prípadov, kedy veľmi šikovný ekonomický diplomat alebo veľmi šikovný veľvyslanec jednoducho 4 roky pôsobí v teritóriu a podosahuje tam perfektné výsledky, akurát, že potom, keď odíde, tak príde niekto iný, kto už nedokáže tie výsledky takýmto spôsobom alebo na podobnej úrovni udržiavať, alebo sa venuje niečomu inému, pretože je na nejakú inú oblasť, všetko je to na konci dňa o ľuďoch, je na nejakú inú oblasť zameraný, alebo v nejakej inej oblasti aktívny a tým pádom vlastne celá tá realizácia tej našej zahraničnej politika alebo zahranično-obchodnej politiky v tej oblasti ekonomickej diplomácie je veľmi spontánna a veľmi nesystémová. Čiže príklady určite sú. Ja teda za tie posledné 3 roky z pohľadu Rady slovenských exportérov také príklady vidím v súčinnosti s nami, keď my sme dopytovali nejaké informácie pre naše spoločnosti alebo sme žiadali nejakú podporu od našich zastupiteľských úradov, tu sme dostávali, bez toho, aby som to menoval jednotlivo, čiže tu by som chcel tú ochotu a tú zahraničnú službu vlastne pochváliť, ale ona sa sama nezreformuje. Čiže je potrebné, aby sme našli politický konsenzus a politické zadanie zo strany vlády na to, aby sa začala tá zahraničná obchodná politika reálne naplňať a realizovať tak, ako to robia v okolitých štátoch. Na to nadväzujem, že ako sme teda na tom v porovnaní so susednými štátmi, Českom, Maďarskom aj Rakúskom, či sú oblasti exportu aktívnejší? Áno, v porovnaní s nimi sme na tom veľmi zle. Dovolím si tvrdiť, že katastrofálne. Dalo by sa dokonca až povedať, že je to v aktívnom rozklade tá naša zahraničná obchodná politika, pretože merali sme trendy personálnych obsadení za posledné roky a ten trend trvá už 10 rokov. Evidujeme postupnú likvidáciu tabuliek v podstate obchodných zástupcov alebo ekonomických diplomatov. To znamená, že keď ich bolo niekedy 50, tak dnes už ich nie je ani 40 a podobným trendom za 5-10 rokov možno nebude tých ekonomických diplomatov ani 10. To znamená, že je na to menej ľudí a takisto je na to menej financovania. Ale to už som hovoril. Čiže poďme sa pozrieť na tie okolité krajiny. Keby sme si pozreli český model a každá krajina má iný, tak Česká republika taktiež čelila možno tomu problému, že či boli obchodní radcovia pod ministerstvom priemyslu a obchodu alebo pod ministerstvom zahraničných vecí, kde sú dnes, a takisto presúvali určitým spôsobom kompetenčne týchto ľudí pod ministerstvo zahraničných vecí.
Avšak česká zahraničná služba a realizácia ako keby obchodných priorít Českej republiky, tam ťahajú všetci za jeden koniec. A to ide od prezidenta až po úradníkov na jednotlivých ministerstvách. Môžeme to sledovať na veľmi častých zahraničných misiách a delegáciách, ktoré vedie premiér, ktoré zvykol viesť aj prezident Zeman. Napríklad veľmi často vždy boli v lietadle podnikatelia. V každej tlačovej správe, ktorú Česká republika zverejňuje z výsledkov nejakej zahraničnej cesty, tak je tam ekonomický element. A nedávno som hovoril, taktiež bol premiér Fiala, myslím, na niekoľkodňovej návšteve Ázie. Neviem, či sme my niekedy v ostatnom období videli, aby premiér Slovenskej republiky bol v Ázii niekoľko dní s podnikateľmi. Minister Lipavský zahraničných vecí bol v Afrike na niekoľkodňovej návšteve a toto všetko je biznis a zahraničná obchodná politika. Toto nie je o politických stanoviskách, toto je o biznise. Česká republika má aj množstvo agentúr a entit, ktoré ten zahraničný obchod podporujú. Czech Trade, Czech Invest. My máme iba jedno Sário. Majú Čepku a EGAP, Českú exportnú banku a poisťovňu EGAP. Takisto dve entity. My máme jednu Exim banku, čiže tam, kde majú Češi vlastne dve inštitúcie a môžu robiť možno viac, tak jednoducho tam takto my ten systém nastavený nemáme. Čiže máme aj menej ľudí, aj menej financií. Čo sa týka maďarského modelu, maďarský model má veľmi silné ministerstvo zahraničných vecí. De facto v priamom preklade je to ministerstvo zahraničného obchodu a zahraničných záležitostí, čiže v prvom rade je tam ten zahraničný obchod. Pred pár rokmi som porovnával rozpočty týchto ministerstiev vo Vyšehradskej štvorke, ale v zásade aj v Rakúsku a vyšlo nám, myslím, na rok 2019, že Slovenské ministerstvo zahraničných vecí malo povedzme 130 miliónový rozpočet, České malo 360 miliónov, a Rakúske 500 miliónov a Maďarské 1 miliardu. Čiže tam vidíte ten extrémny rozdiel vo financovaní. Plus Maďarské ministerstvo zahraničných vecí vtedy malo pod sebou aj Exim banku, malo pod sebou aj agentúry, ktoré podporujú export, HEPA, to je Maďarská agentúra pre podporu exportu, majú taktiež samostatnú investičnú agentúru HIPA. Čiže opäť tam, kde my máme jedno Sário, tak naši maďarskí partneri majú dve entity a majú to konsolidované v jednom ministerstve. A tiež, keď si pozrieme zahraničné cesty maďarského ministra Szijjártóa, tak v každej jednej je element podnikateľský, všade podpisuje nejaké dohody, všade láka nejaké investície v zahraničí a cestuje po celom svete. A toto robí už niekoľko rokov. Čo sa týka Rakúska, tam by som vypichol ako veľmi podstatnú úlohu obchodnej komory. Mimoriadne silná Rakúska obchodná komora, ktorá má zákonom povinné členstvo a má 500 000 entit pod sebou, ako podnikateľských subjektov, ktoré sú všetci členovia tejto obchodnej komory. Táto obchodná komora zamestnáva niekoľko tisíc ľudí v Rakúsku a má viac ako 100 zastúpení v zahraničí. Čiže de facto celú tú zahraničnú obchodnú ako keby aktivitu alebo tú činnosť na seba v Rakúsku berie obchodná komora, ktorá má aj ľudí pri zastupiteľstvách a zahraničných úradoch v zahraničí, ktorá konzultuje vládu na všetky ekonomické témy a jednoducho má významné slovo ako reprezentant rakúskej ekonomiky vo vzťahu k vláde a k výkonu týchto zahraničných politík. A tým pádom je to možno do istej miery odpolitizované a funguje to dlhodobo a efektívne. Čiže tento model veľmi silnej obchodnej komory v Rakúsku prináša výsledky, veď koniec koncov, keď do Rakúska cestujeme, tak asi vidíme, kde sa nachádzajú, čo sa týka ekonomického rozvoja a je to neporovnateľné so Slovenskou republikou. V nadväznosti na vojnu na Ukrajine sa hovorí o povojnovej obnove tejto krajiny ako o obrovskej príležitosti. Aký je aktuálny stav príležitostí pre slovenských podnikateľov v tejto súvislosti a ako ich môže prípadne ovplyvniť zmena vzťahov po nástupe vznikajúcej vlády, ktorá má k podpore Ukrajiny výrazne rezervovanejší postoj? Čo sa týka obnovy Ukrajiny, tam by som tiež rád ako keby vyčlenil ten ekonomický komponent, pretože o tom by sme sa mali rozprávať, o tom sa rozpráva menej a nehovorme len povedzme o politickej podpore alebo o podpore, ktorá bola realizovaná v oblasti obrannej, ale naozaj o tom, a čo robia zase opäť naši partneri dnes na Ukrajine, ako napríklad Češi alebo Poliaci. Oni dnes aktívne na Ukrajine pracujú. Veľmi často tam cestujú, nielen na vládnej úrovni, ale aj na úrovni podnikateľskej a realizujú tú obnovu, o ktorej my si myslíme, že bude začínať až po ukončení vojny. A preto by som ani to nenazýval striktne povojnová obnova Ukrajiny. Jednoducho Ukrajina sa nachádza vo vojnovom stave, je to viac ako rok. My nevieme, koľko to ešte bude trvať, ale
už dnes vieme, že tá ekonomika nejakým spôsobom ďalej funguje a fungovať musí. Sú tam realizované investície, pôžičky, realizuje sa zahraničná pomoc a vždy je to tak, že tá ekonomika nejak funguje. Niekedy viac systémovo, niekedy nesystémovo, niekedy obchod beží nejakými výmennými spôsobmi, ale jednoducho veľa tých kontextov toho konfliktu má ekonomický parameter. Či to je napríklad aj zákaz toho vývozu obilia cez Čierne more a podobne. Čiže ak by sme sa rozprávali o tom, ako pomôcť dnes Ukrajine, alebo ako s ňou zvýšiť ekonomickú aktivitu, tak tu musím ako keby vytknúť a skritizovať predošlé vlády, že v tejto oblasti toho ekonomického kontaktu alebo spolupráce s Ukrajinou neurobili vôbec nič. Jednoducho bolo množstvo politických deklarácií, bolo množstvo iniciatív, bolo množstvo splnomocnených ľudí, ale nebolo nikoho, kto by bol schopný zrealizovať častejší kontakt slovenských podnikateľov, kto by bol schopný tých podnikateľov zapájať do tých rôznych schém pomoci a obnovy a realizácie jednoducho nejakých akýchkoľvek oblastí ekonomiky, ktoré dnes naši českí partneri robia. Dnes ja mám informácie, že napríklad nejaký český vládny predstaviteľ rokuje na Ukrajine v nejakom konkrétnom meste, poviem napríklad v Charkove. Tam z tej debaty vyplynie, že potrebujú realizovať nejaký typ pomoci, chýbajú im nejaké zariadenia, chýbajú im nejaké stroje, chýba im nejaká stavebná činnosť, ktorú potrebujú realizovať. Tento, povedzme, úradník sa vráti naspäť do Čiech, obehne si inštitúcie, ktoré môžu financovať takýto typ pomoci a až keď má dohodu o tom, že získal financovanie a že má dopyt po určitom produkte v meste Charkov, až potom ide za konkrétnou firmou českou a povie jej, mám pre vás biznis, ktorý treba realizovať smerom na Ukrajinu, je vyfinancovaný, je pripravený, prosím, naplánujte si výrobu a dodajte to tam. Namiesto toho my medzičasom na Slovensku sa snažíme verejnosti vysvetľovať, že naši, povedzme, ekonomickí diplomati alebo predstavitelia vládni nebudú sa ako keby nejak veľmi o obchodné prípady zaujímať, že môžu len sprostredkovať informácie, že ich úloha končí pri podaní informácií alebo pri zoznámení dvoch strán. A pritom naši českí partneri v podstate na vládnej úrovni tie kontrakty vybavujú pre tie svoje české firmy. A potom je to vidieť, keď sa meria medzinárodná konkurencieschopnosť ekonomík a Česko je 18. a Slovensko je 53. ekonomika sveta. Takže treba v tomto robiť oveľa viac. My v Rade slovenských exportérov sme 2 týždne dozadu zorganizovali Slovensko-Ukrajinské obchodné fórum v Košiciach, kde bol prítomný aj nielen teda prezident Ukrajinskej obchodnej a priemyselnej komory, ale viac ako 20 ukrajinských firiem. Dokopy sme mali cez 50 účastníkov vrátane slovenskej strany. Bol tam štátny tajomník ministerstva hospodárstva Peter Švec, bolo tam vedenie našej Exim banky a veľmi konkrétne sme sa bavili o tom, čo môžu slovenské spoločnosti na Ukrajine robiť aj dnes a akým spôsobom im môžu pomáhať. A ja verím, že budeme v týchto aktivitách pokračovať a tá ekonomická aktivita sa zvýši. Veľa sa špekuluje o dodávkach embargovaného tovaru zo Slovenska do Ruska cez tretie krajiny. Objavili sa obvinenia colníkov z nedostatočnej kontroly exportu takýchto tovarov do tranzitných krajín, ale aj obvinenia konkrétnych firiem, ktoré tieto obchody organizovali. Ako vnímate takéto zlyhania na strane štátu, jednak na jednej strane, a aktivity niektorých firiem pri obchádzaní embarg na strane druhej? Ja by som tú otázku možno upravil, ak dovolíte, alebo respektíve oponoval vám tým, že tie medializované správy ohľadom tej nedostatočnej kontroly alebo tých nejakých úmyselných aktivít zo strany firiem, ktoré by obchádzali, povedzme, embargo alebo sankcie, sa nepotvrdili. Toto boli mediálne šumy a správy, o ktorých sme rokovali. My sme v Rade slovenských exportérov boli za stolom aj s vládou, aj v Národnej rade, aj v médiách a keď sa tie záležitosti vyjasňovali aj s finančnou správou, tak bolo jednoducho konštatované a potvrdili to viacerí kompetentní na úrovni vlády, že k porušeniu zákona žiadnemu nedošlo. Ja som to v danom čase vnímal ako skôr takú nejakú mediálnu alebo nejakú politickú aktivitu, kedy bola aj jedna konkrétna slovenská spoločnosť, ktorej my sme sa potom verejne zastali, bola poškodená a mediálne očierňovaná a nakoniec sa potvrdilo, že nie len, že realizovala vývoz niečoho iného, ako bolo v médiách spomínané, ale dokonca to realizovala ešte pred vojnou a tým pádom úmyselné porušovanie jednoducho sankcií alebo ich obchádzanie je absolútne irelevantné v tejto konkrétnej debate, v tomto konkrétnom prípade. Ale rád by som poukázal na to,
následne tá spoločnosť mala problémy s financovaním a s medzinárodným obchodom, pretože už mala ako keby negatívnu škvrnu, povedzme mediálnu a politickú z pohľadu tých správ, ktoré boli komunikované. A bolo treba robiť určitú krízovú komunikáciu, aby sa toto napravilo. A tu by som chcel povedať, alebo teda požiadať možno aj do budúcna ako keby vládnych predstaviteľov, aj celkovo tú obec, tú spoločnosť a možno aj mediálnu obec, že vynášať možno niekedy tie informácie alebo také tie, nechcem povedať, že rozsudky, ale závery ohľadom konkrétnych firiem predtým, ako je to dokázané, ako veľmi to firme ubliží, keď jej meno je skloňované negatívne v médiách alebo z úst politikov a následne žiada o nejaké bankové financovanie, tak tam môže dojsť ako keby až k zastaveniu tej obchodnej činnosti tej spoločnosti. A to sa deje následne. Čiže tu treba opatrne, ja si myslím, tie informácie komunikovať. A jednoducho, ja si nemyslím, že tá kontrola na Slovensku je neefektívna. Práve naopak, častokrát sa stretávame s tým, že aj v štandardnom období ako vydávanie exportných licencií a výnimiek je na Slovensku skôr naozaj ako keby ojedinelým, ako keby v porovnaní s tým, že by to malo byť nejaký systémový postup. Pretože na vydanie určitej výnimky alebo licencie sú vždy nejaké štandardizované parametre. A vy by ste ako podnikateľ alebo podnikateľka mali vedieť, že keď splňate tieto parametre, tak sa na tú výnimku kvalifikujete. Na Slovensku to zväčša býva tak, že je to naozaj vo hviezdach a niekedy či už v rukách konkrétneho úradníka alebo v nejakých nie veľmi jasných a konkrétnych kontextoch, že niekedy je nejaké povolenie vydané a potom 3-krát veľmi podobné povolenie vydané nie je. A to opäť vytvára tú nesystémovosť a vnáša to neistotu do podnikateľského prostredia. Ešte krátko k aktuálnej politickej situácii. Strana Hlas oznámila, že nominuje na post ministra hospodárstva Denisu Sakovú. Ona má ako bývalá ministerka vnútra skúsenosť s riadením rezortu, ale ministerstvo hospodárstva je mimo jej doterajšieho odborného záberu. A aj v prípade, že sa jej bude dariť, odborníci predpokladajú, že bude potrebovať relatívne dlhší čas na zorientovanie sa v množstve agend. Je to z vášho pohľadu dobrá personálna voľba, pani Saková? Ja by som vôbec nehodnotil, viete, je politická nominácia, vláda je politika, alebo je obsadzovanie politických nominácií do rezortov. A pokiaľ sa nemýlim, tak Denisa Saková má skúsenosti zo súkromného sektora, predtým ako pôsobila v štátnej správe a tie skúsenosti sú nemalé. A taktiež si myslím, že politické riadenie v rezortoch je v poriadku. Keby sme porovnali, ak sa rozpráva o ministerstve hospodárstva, ministerstve zahraničných vecí, ktoré napríklad veľmi dlhodobo ako keby sa pridrža toho, že by ten rezort mal riadiť diplomata, človek, ktorý je medzinárodne podkutý a etablovaný, ono nevždy to zaklada predpoklad na efektívnu, povedzme, realizáciu alebo budovanie tej štruktúry. Viete, čiže to, že či niekto je dlhoročný ekonóm alebo nie je v prípade či už ministerstva hospodárstva alebo aj niektorých iných rezortov, by som nepovažoval za kľúčové. A dôležité je, akými ľuďmi sa konkrétny minister obklopí, ako si nastaví priority a ako bude komunikovať s celým tým byrokratickým, povedzme, aparátom, ktorý na tom ministerstve má a ktorý je mu k dispozícii na to, aby tie politiky realizoval. A ja naopak si myslím, že my sme dnes žiaľ v takom stave v Slovenskej republike, že potrebujeme viac politického riadenia aj v rezortoch na to, aby sme mohli realizovať nejaké vízie, ktoré by som povedal, že sú budovateľské. A toto špeciálne patrí ako keby ministerstvu zahraničných vecí. A netvrdím to len ja, tvrdia to aj rôzni nominanti bývalých vlád alebo politici, ktorí sú aj dnes aktívni, jednoducho vám povedia, že keď nemáte politicky silného ministra, on nevie vyjednať peniaze pre ten rezort, neprichádza s novými myšlienkami, pretože tam pracuje 20 rokov a jednoducho je už nejakým spôsobom možno zaciklený v tých vnútorných štruktúrach a v tých procesoch. A to je ako keby nekritizujem, len pomenúvam ten fakt. Čiže niekedy môžete mať ako keby kovaného profesionála a on bude 4 roky lietať, vyjadrovať sa ku všetkému veľmi kompetentne, lietať do zahraničia, budovať si vzťahy, ale potom po tých 4 rokoch skončí a príde niekto iný. Ale tá budova, ten rezort, to ministerstvo sa nejakým spôsobom personálne, finančne a možno systémovo neposunie. Čiže my si musíme dnes vybrať a povedať si na Slovensku, že čo chceme,
či chceme ďalej sa tváriť, že je niečo perfektné a komunikovať to na všetky strany a presvedčať sami seba o tom, ako veci fungujú, alebo si sa zavrieme do kancelárie, dáme si priority a začneme reálne sa pozerať zvnútra na to, ako môžeme ďalej tú štátnu správu a tú ekonomiku naštartovať a to hospodárstvo na Slovensku budovať, pretože ten smer, ktorý za ostatné roky bol nastavený, tak jednoducho nejde tam, kam by mal. A myslím si, že je čas sa zamyslieť a začať možno na novo niektoré záležitosti a to naštartovanie toho hospodárstva realizovať. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem pekne. Prajem ešte pekný deň. Dovidenia.